Drahí priatelia, drahá duchovná rodina v Kristus mestu, a je to už 2 mesiace, čo fungujeme v úplne inom režime. A niečo, čo bolo pre nás ešte nemysliteľné a kedykoľvek v histórii našej služby, nášho zboru, ale myslím, že vôbec v histórii kresťanstva. A takže ja som veľmi rád, že všetci ste sa tak veľmi dobre prenastavili na toto fungovanie a že ste s nami a že môžeme spolu budovať Božie kráľovstvo aj za týchto obmedzení, ktorým čelí celý svet v čase koronakrízy. A možno registrujete aj vy, že na našom území, v našom kontexte sa niektoré opatrenia zvolnili v tomto období. A ja by som chcel teda povedať trochu niečo z toho, ako budeme fungovať v nasledovných týždňoch. V tomto čase ideme na akýsi prechodný režim. Ešte to nebude plnohodnotné fungovanie, tak ako sme boli zvyknutí v minulosti, ale už to nie sú až tak prísne pravidlá, aké boli nevyhnutné v posledných 2 mesiacoch. Takže chcel by som týmto naštartovať alebo ohlásiť akýsi prechodný režim alebo prechodné obdobie. Je to čas, keď niektoré opatrenia sa uvoľňujú a my si zvykáme na nové režimy. Chcem povedať, že prvá taká riadna, naozajstná prezenčná bohoslužba, akú pripravujeme, by mala byť na Letnice, čo je vlastne posledná nedeľa v máji. Vtedy v našich lokalitách budeme chcieť robiť naživo bohoslužby, pravdepodobne na niekoľkokrát. To znamená, že pravdepodobne to budú viaceré bohoslužby na jednom mieste, samozrejme s tým, že budeme zohľadňovať všetky nevyhnutné opatrenia. Takže Letnice 2020, sa teším, že budeme v našich vrchných dvoranách a že budeme spoločne očakávať zase na nové veci a na nové prielomy. Letnice 2020, prvýkrát plnohodnotne nová bohoslužba. Podľa všetkého v každej lokalite to bude prispôsobené miestnym potrebám. A zdá sa, že aj naviackrát. Dovtedy tou nosnou bohoslužbou bude online bohoslužba a budeme dokončovať sériu od prenasledovania k prebudeniu, niečo, čo je, verím, že vysoko aktuálne pre nás. Zároveň však v jednotlivých lokalitách budú prebiehať rôzne, nazvali sme to mini bohoslužby, stretnutia bohoslužobného charakteru, kedy buď bude možné v zborových priestoroch spolu sledovať tento online prenos a mať k tomu živé prvky, alebo tieto stretnutia budú prebiehať cez týždeň. Takže u vášho campus pastora sa dozviete určite viac. Zároveň v tomto období v máji prenastavujeme alebo doľaďujeme našu spoločnú kultúru, naše spoločné nastavenia a štartujeme novú sezónu v Kristus mestu. A to si bude vyžadovať sériu líderských stretnutí v našich lokalitách, bude si to vyžadovať prípravu našich spoločných priestorov. A tak ja vás pozývam k tomu, aby ste boli trpezliví, zhovievaví a aby ste zároveň stáli pri nás, aby sme sa zjednocovali vo vízii, v nastaveniach pre budúcnosť, ktoré Boh pre nás má. Zároveň zastavujeme útorkové online modlitby a namiesto toho budú alternatívy v lokalitách. To, čo zatiaľ nezastavujeme, sú denné streamy o 15. na život. Takže verím, že vám to objasňuje, ako pôjdeme nasledovných pár týždňov. Posledná vec, ktorú chcem povedať, je to, že nezabudnite, chystáme víkend online konferencie Turbulencia 2020. My sme dúfali, že budeme mať výborný, skvelý live event a to samozrejme nie je možné. Pre vás, ktorí ste si kúpili vstupenku na Turbulenciu, o rok bude platná. Samozrejme, ak potrebujete vrátiť financie, tak dajte nám vedieť a my to veľmi radi urobíme. Rezervujte si 2 večery, piatok večer a sobota večer, 29 a 30 máj. O programe sa dozviete viac neskôr. Nenechajte si uísť Turbulenciu 2020 online. Počujte, máme vás radi a poďme do toho, čo Boh pre nás má úplne naplno s vierou. Tak žehnáme vám. Ďakujem.